Do mestského kultúrneho strediska v Novom meste nad Váhom zavítala pažravá princezná. Tak znie názov divadelného predstavenia, ktoré si pripravilo divadlo Lucian, fungujúce pri centre voľného času. Nie je to taká obyčajná rozprávka, je to poučná rozprávka. Učí vlastne ľudí o tom, že máme nejaké vlastnosti, ktoré nevieme ovládať, nevieme sa v nich nájsť a sú to vlastne také chyby životné. A v tejto rozprávke sa určité postavy naučia, ako pracovať sami so sebou. Je to vlastne o vzájomnej spolupráci, o pokore a o dobre, čo teraz veľmi na svete chýba. Snažili sme sa to dať do rozprávky. Predstavenie mali pripravené v divadle Lucian už dávnejšie, svetlo sveta však uzrela pažravá princezná až teraz. Koľko sme to nacvičovali? No mali sme to nacvičené pred koronou trošku iným štýlom, asi takým, že dospelé osoby mali hrať deti a deti mali hrať dospelé osoby, ale korona nám trošku zobrala detských hercov, takže vlastne tu nám hrá jedno dieťa, najhlavnejšiu postavu, ktorá vlastne učí určité postavičky, nechcem veľa prezradiť, ako sa správať a ostatní všetci sme dospeli. Do divadla Lucian stále hľadajú nových členov, keďže pandémia im spôsobila mierne problémy. Skúšali sme hru, ktorá mala byť o ľudských živloch, ale vzhľadom na to, že korona to tak trošku úplne že utiala, takže z tých detí mám máličko, ale už nejaké nové sa prihlasí. Ale je to tým, že sme urobili po korone karneval, deti videli, že sa dá a tak sa prihlasujú nové deti. Akože z detského súboru mám máličko a dúfam, že teda sa trošku deti nazbiera, že už predsa ten svet sa zobudil a my budeme hrať a budeme rozdávať radosť. Ak by ste sa chceli stať súčasťou divadla Lucian, neváhajte ich kontaktovať a pripojte sa do ich kolektívu. David Cvitač, Televízia Pohoda.